Aby ste nám prezentovali, čo sa má, aké trendy sa nosia tento rok na táboroch. Na táboroch? No, nie, maskáče to je klasika, to je ako frak do opery. Máme nástup, tak nemuseli byť v maskáčoch. No dobre, hovor. Čo ja? Hovor sa, ona, Sajka. Počuva sa ja. Začni. Poďte, zapoj sa. Nie, nezapoj. No poď hore, aby ťa videli aspoň. Nepoďte ma. Ďakujem. Počúvajte, toto sú najnovšie trendy na tábore roku 2007. No, na sebe každý obliek. To je návrh na uniformu. Rafacka. Ale musíš povedať prečo. No, čo je to a prečo? Lebo bodky, kocky a rafacka je in. Aj moja čelenka, aj bodková čelenka. Áno, to kocky tam musia byť jasne, samozrejme. Reťaz, ešte detail. Reťaz. Vybijaný opasok. Už som skončila. To ešte nevíte, vybijaný opasok. Teraz odľahčená verzia, ľudská, poď. A vlasy cez oko ešte. A vlasy cez oko. A zafarbené. Daj ma maskačové tričko na krku. To je všetko. A rúžové pipikové tričko k tomu. Jaké to tielko. A botázky na basketbal ešte. Áno, basketbal, tenisky. Nike. Saša je najkúlové šápoľore. Ja si ťažko. Saška, poď ty. Saša, hej. Maskačové tričko na normálnom tričku, aby sme kombinovali normálne. Čo sme nekomentovali? Lebo sa mi nechcel prezliekať to asi pre. No, Saška, okomentuj svoj model. Áno, pán Bondy, daj to špinavé. No komentuj. No, Saška. Šušťačky. Davidko. Tričko na tričku. Poď tu na. Čo máme ešte? Nejaké tie tenisky, no. Samozrejme Nike. Samozrejme Ja som Nike. videl teba, ako ho biješ. Aj DC. Aj DC, aj má DC, aj to zoberte. To je zoberte. Vyzuj to. Takže, Kristi, to máme vždy. ja by som to videl takto, teraz ako... Ešte ona! Aha, ešte ty, Saška, poď. Saška. Saja. A čo ja som hovorila už o Peti, Peťa hovorí o mne. Peťa hovorí o nej. Dobre. A ja som o sebe hovorila inak. Ale ticho, polovicu hovorím. Ja hovorím o sebe inak. No dobre, Saja má tiež rafacku, akože cool. Potom má prvá. Nie, Hlasnejšie. Choď volať, kde tam. Hlasnejšie. Pekne. A keď budú tie flašky z tvojich nôh, tam toxické. Tam nejdem, tam to smrdí. Do kopca, tam si sa nebude. No, to je vlastne na blonde. Zaujímavé previezané maskačové tričko, to je tričko so srdiečkom. Vybijaný náramok. Náramky, ako je, mám. Šiltovka Punk Not Dead. A roztrhavé gate, akože rifle. A vybijaný opasok samozrejme. A Nike. Dievčatá nám predviedli módu. Zákonite treba takto chodiť ustrojený do lesa. Toto je verzia. A rukavicu sme zabudli rúžovú. Táto verzia, to je odľahčený model. Dá sa hlavne dobre vtedy, keď sú také chladné dni. Vtedy je to veľmi dobre. Ale je to taktiež dobré aj do takého... Na guľovačku. Nie na guľovačku, do teplého večera, kde je strašne veľa komárov. To je taká verzia. Pipina má model. Ala odpudivé diviaky. Keď ju a Saju, keď v lese, ale to je dobrý model, lebo keď ich zbadá diviak, tak nevie, kde je sever. Každá farba na tomto tele je typicky vhodná do lesa. Všetky. Áno, splynie. Keď sa postaví k zelenému kriku, není vidieť. Diviak nemá šancu. Diviak sa neprebe zebra to. Jedine, ktorá sa tu postavila, je úplne mimo, pretože je staromódna. Má maskáče. Toto sa už tento rok nenosí. To je model klasik. To je model klasik, dobre. Hey!